Takže koľko dáme? 3 minúty? Minimálne 3. 3 minúty, hej? Ideme, hej? Poď, hovor. Čo by si chcel vedieť? Čo to je? Čo to tu deje? Toto je veľký projekt, robím ho 4 roky. A úplne prvú vec som robil v 2016 dokonca. Takže to je vlastne už 5 rokov. A úplne som uzavrel príbeh mojej rodiny do komplexnej, veľkej výstavy. Je tu 90 vecí. Vyšiel k tomu katalóg. Urobil som taký film. O tom urobili film. Nejaké klípy vznikli. Audio CDčko. Veľa diel. Proste také uzavretie toho veľkého príbehu, ktorý sám o sebe sa nedá povedať v tých 3 minútach. Ale pointa je, že rôznym spôsobom pracujem na rôznych frontoch s tou informáciou rodinnou a buď teda ako reálne artefakty ako keby vystavujem, alebo vyrábam fikcie, že spolupráce ľudí, ktorí nikdy nespolupracovali, alebo ex post robím spolupráce s nich, alebo nejakým spôsobom vyhľadávam nejaké fakty, nejaké videá, nejaké ako keby dáta, ktoré po nich existujú, pretože tí ľudia sa nezaoberali až tak silne postprodukciou, jak táto generácia. Takže sú vlastne také fragmenty aj zo súkromných životov, aj z profesných. Tam nájdeš proste najslavnejšie filmy, nájdeš 20 fotografií z nakrúcania, vieš, to není také, jak dneska. A ešte samozrejme je tam veľmi silná akože ďalšia, že doprodukovanie napríklad v otcových gitár, ktoré boli nedokončené a tak ďalej. Čiže je tam na rôznych úrovniach rôzne typy práce s tou vecou, ktorú vlastne ako keby komplexne prezentujeme ako takú nejakú veľkú výstavu. Tam je fascinujúce to, že celá rodina boli umelci. Rôznych žánrov a disciplín. Kedy si to tak... Ja som to vždycky vedel celý život, ale nikdy som k tomu nepristúpil a stalo sa to, až keď zomrel otec. 2018, vtedy som si uvedomil, že tie veci, ktoré... Vtedy som mal možnosť ako keby prvýkrát tie veci nejakým spôsobom skolektovať, lebo keď zomrela babka, mal som, ja neviem, 18 rokov alebo čo, 19, tak vtedy som vlastne ako keby vôbec neriešil, že čo je s tými vecami, ma zaujímali iné veci a nejaké veci som si nehal, ale nikto neriešil, že ja neviem, že niečo sa určite vyhodilo, niečo sa rozobralo a postupne to zmizlo. Takže zostalo strašne malo artefaktov a pri tom otcovi som to robil tak, že som si všetko nehal, úplne ako keby a začal som s tým ďalej robiť, preto som mal vlastne aj prebytok, mám prebytok jeho vecí, lebo to bolo v podstate nedávno a čerstvé a ja som už za jeho života začal robiť ten projekt. Čiže ja som predpokladal, že on tu bude na vernisáži alebo na nejakom openingu. Takže... A jediné, čo sa mi podarilo urobiť live, je, že som maloval obrazy s mamou, hej? Ktorú reálne som zobral do ateliéru a sme spolu namaloval obrazy, čože tak ako posledná spolupráca. Ale napríklad s otcom som robil, ja neviem, hudbu sme, hral mi na basu v pesničkách alebo vyrábal mi nejaké objekty, takže... Takže ten point vznikol tak, že vlastne tou smrťou otca sa vznikla taká potreba to nejak spracovať a uzavrieť. A ty si ja vravol, že robíš ako keby to dávame. Kámo, ešte 40 sekúnd, potom to už ukončíme. Robíš tých ľudí ako keby nesmrteľných, lebo že keď sa o nich nič nepovie, neurobíš, oni zaniknú, ale tak to ako keby žijú ďalej. Tak žijú ako keby trošku predlžím ten marazmus, ktorý vlastne po tom všetkej kultúre, ktorú robíme, vzniká, že vlastne tak, či takto počas sa zanikne. A trošku to predlžím, zmením tomu formu a môžem sa to dostať do nejakých zbierok, nejakým ľuďom a bude to niekde tak ďalej žiť, ale už len tak ako keby pocitovo nejak tak astrálne, že vie, že to patrilo niekomu. Lebo sú obrovské milióny ľudí, o ktorých nič nevieš a boli úžasní a geniálni a hoci akí a možno, že aj my budeme takí, vieš. Ešte jednu otázku. Čo to spravíš človekom, keď takto rozoberie celú rodinu a zároveň akože spojí? Ktorá dokonca nebola spojená. Vieš, ja mám z toho zimomriavky, preto ani nechcem, tak nerobím veľké openingy a tak. Došla moja žena, ktorá tu včera plakala, lebo poznala. Je to strašne osobné a dal som akože úplne kožu na trh. Povedal som, že jak to je normálne, že aké boli tie väzby v tom katalógu. A proste normálne som otvoril čreva, čiže všetci ma teraz môžu jebať do ryti. Ale zároveň nemám čo skrývať a je to ako keby pekne... Pekne vonku, no, je to tak, je to realita.
Tak samozrejme úplne všetko som nedal von, niečo som si nehal, ale už sme skončili, kámo, konec. Ďakujem ti za rozhovor, nech žije vunu galerii. Okay.